piatok program začíname o 19.30 prvou časťou Festivalu slovenskej populárnej hudby pre deti Poptón z roku 2004. Pokračovanie o 20. pravidelná relácia Dobrý večer Vojvodina okrem iného ponúka. Príspevok o prvej schôdzi Slovenskej národnostnej rady v aktuálnom zložení. Samostatné výstave Alžbety Čížikovej, o činnosti aktívu žien Silbaši, zaujímavostiach v pivnickej škole a nebudú chýbať ani aktuality spoľnohospodárstva. O 20.45 Spektrum. Spektre tentoraz venujeme pozornosť zvykoslovian týkajúcich sa svätého Mikuláša a Lúcie, ktorí v ľudovej tradícii radosť prinášajú predovšetkým deťom. Nedeľu o 11. dúhovka. Pod názvom Krčmové rozhovory a veľavravenia v dúhovke tentoraz uvedieme dokumentárny záznam o sociálnom, ekonomickom a podnikateľskom význame krčiem voľakedy a dnes. O 11.30 Agrosféra. Poľnohospodári v našich prostrediach končia ďalšiu výrobnú sezónu. O tom, ako sa im darilo a s akými problémami počas produkcie zápasili a nakoniec hospodárili, budú témy druhej časti nášho nedeľného bloku poslednej tohtoročnej Agrosféry. Obsahy našich vysielaní sú vám k dispozícii aj na webovej stránke Televízie Nový Sad. Na webovej stránke www.rtv.rs kliknite na políčku Odložené gledanie a vyhľadajte si svoje obľúbené vysielanie.